Čaute, dneska tu mám špeciálne aj hostia. Toto je Lívia. Ahojte. Všetci ju už určite poznáte. A dôvod, prečo tu dnes Lívia sedí so mnou, je taký, že nedávno nás spojil jeden nie príliš vábny pán. Toto je Erik Adamson, je to reportér z STVR a nedávno nás oboch zavolal do jeho reportáže o manosfére. Lívia, ak chceš vysvetliť, čo je to manosféra? Ťažko sa vysvetľujú veci, ktoré sú úplne vymyslené. Je to niečo ako gender, proste vymyslený sociálny konštrukt, ale oni tvrdia, že to je nejaký priestor na internete, kde sa šíri nenávisť voči ženám v rôznej forme, obzvlášť vo forme videí a krátkych klipov. Alebo máš nejakú lepšiu definíciu? Ja som sa nad tým zamýšľal, že čo by to podľa nich mohlo byť. A ja som si všimol taký úkaz progresivistický, že oni zoberú niečo úplne normálne a dajú tomu nejaké meno s negatívnou konotáciou, aby to potom bolo ľahšie demonizovateľné v spoločnosti. Napríklad, že ľudia s tradičnými hodnotami sú fašisti, ľudia, ktorí majú nejaké hranice a nároky, sú narcisti, ľudia, čo hovoria svoje názory, sú extrémisti, ľudia, alebo muži, čo veria v mužské a ženské tradičné role, sú mizogíni.